Tú pochvalu a ospravedlnenie som myslel úprimne. Neskáčte mi do rečí. Ale ja na svojom oddelení považujem prístup k pacientom a k rodinným príslušníkom za rovnako dôležitý ako samotné operovanie a liečenie. A nestrpím váš arogantný prístup. Arogantný? Áno. Neviem, či ste si všimli, ale vy a doktorka Skálová ste mimoriadne arogantní. Máte ma za hlupáka, ale nevšimol. Aha. Takže som si to domyslel? Pozrite, pán primár. My z EVO sme pragmatickí ľudia a preto sa nám odjakživa spolu veľmi dobre pracovalo. Nepovažujem za dobré, aby sa lekár kladal do prípadov, ktoré rieši. Nie preto, že im mal srdce z kameňa, ale preto, že emócie zatemňujú zdravý úsudok a ten je pri riešení tohto typu mimoriadne dôležitý. Pán doktor Vladár, ja netvrdím, že sa mýlite, ale tie deti si zaslúžili citlivejší prístup. A ja vás žiadam, aby sa to v budúcnosti neopakovalo. Ale povedali sme im pravdu. Pán primár, asi došlo k nedorozumaniu. My s tebou tu nie sme na to, aby sme behali po urgente. Nedošlo k žiadnemu omylu a som si toho plne vedomý. Vedenie ma totiž to informovalo, že ste si vymysleli nejaké svoje oddelenie, kde budete spolu operovať, ja neviem, nejaké celebrity a horných 10 tisíc a robiť si, čo chcete. No a to chcete vnímať takto. Ale kým ho vybudujete, to ešte chvíľu potrvá a dovtedy budete pracovať podo mnou, takže budete hrať podľa mojich pravidiel. Takže odteraz sa pooperačne budete starať o pani Helenu a informovať jej deti. A slušne a ľudsky, a nie nadradene a papalásky. Pretože najmenej, čo ma zaujíma, je to, že vy ste zaťom majiteľa nemocnice a vy ste jeho chránenkyňa. Ďakujem. Prečo nás tu ostatní majú za arogantných, keď ich primár je? Eva, čo sa stalo? Eva,